Už aj minule sme tu boli. Pekne sme tak končili, no sme sa išli a už sa nám nechcelo ísť ďalej. Chvala Bohu. Ja sem už nechodia ľudia ďalej, ešte vpredu keď ideš, tak tam furt niekto chodí. Tá sú také tráva. No ešte nepoškvrnená príroda. No hej, ale keď tie bonga musí vyplepené. Tam je volant, potrebuješ nový volant? Tam je v rieke nejaký zapichnutý. Ešte auto mi nefunguje. Tam som aj pozeral, že premaja. Aha, volant. Železný, to je zo Žiguláku. Nie, to je škodovacký. Veď premaja. Z kila. Ja, kameň do vody. Budeme musieť vyberať. Áno, Robo príde a vlastne ja sa spýtaj, že ideme. No to je zle. Zastávaš. A včera to Mak dopadlo, to máš, ja neviem. Že vraj bola nejaká brutálna búrka. Čak sme tancovali v tom daždi, ne? Čak ale o 2 ráno. Ja Jaký, že posiela sa klíma, aký je tu chlap. Robo stal v tom stánku Ferne a takto to držal, aby mi neteklo na hlavu, ne? No. A my, že ty si kokot a my sme vonku, že... Čiže ja idem do davu. Už to nebolo. A? Tak my tam s Ríšom stáli a pili Ferne. Čo viem, nadrbaný si bol riadne. Bolo empty smile. Však strašne si tancoval, všetci sme vlastne strašne tancovali. Kokos. Začalo to o 7. Začalo to o 7. A sme boli všetci ožratí. Ja som bol o pol. Ja som Toma. Empty smile vystúpilo po A ešte aj zlosí. A ešte koľko ti to odflakli ten koncert strašne. To? No. Čo? Ďakujem. Toto odflaklo. Ty smile. No Ďuri, čo máš nové? Nie, Bravo Girl, dávaj, hovor, čo máš nové? Čítaj. Sestra je nejaká napudená. No, pridrbaná. Ďalšie si nejak bracho? No čítaj niečo. Výrobci originálny mobil MP3 prehrávač foťa. Nálepky už nemám, už sme darované. Jak na to? Vyber si motív. A tá baba bola dobrá včera proste, tá sa tam vyzliekla. No. Vy si pamätáte iba hento, ja som mu nevidel. Ja si pamätám to, že Bolo pekná? my sme tričko, že paráda, akože ty by si mohol súťažiť, a úplne občiansky preukaz, že pozeraj na ňu, že mohla by si, ale ako nemôžeš no občiansky donesť. A bola mi zloké tričko? Nebola. Zase niekomu zvoní ten vydrbaný telefon. Jaká hudba? Vydrbaná. Nie, ja viem čo to je. Robo. Nie, to je Arctic Monkeys. To máš to znamená, že dobre. Keď ti volám, že sladké máme nejaké, že na druhej strane, keď sa budeš... No úplne nasratý, keď to... Pri to tu tak. Robo, to bol tvoj. To bol Allah, chce trtkať, zdvihni. Allah. To som stretol. Ale volá na tvoj telefón, nie na to. Nevieš? To bol Milan, tak to nedvíhaj vlastne. To bol Milan, jasné. Si nejaký Milan sa podnikateľ. nudí. Ký sa darí. Keď by som mohol viazať. Koľko to má sencál dá? Ešte mám dosť dobrú baterku, neboj sa Tomáš. Ja sa nebojím. Som fotogenický, ja som... Film natáča. Pohoda. Rakútisko môže ísť do... Joki sa poteší, ty kokos, keď mu to pošlem zase do Severného Írska. Pozri, taký pekný som ti našiel. Á, trafil kmeň. Trafil. Sa mi nezdá. Do čoho Do treba? pňa. Super. No háč Tomáš, háč. Háč mu len, háč mu len, Ja vás háč. jebem. Toto bolo úplne zle. Ríš ho tú rajčinu, no. Niečo zajesť. My to zabavme v tom rodu, čo máš, také dobré. Ja zaký spáči. No však čítaj to Bravo Girl, čítaj a nahlas. Ľuďom používame kondom a niekdy
permisívny gely, ale až budú starší, chcela by si dať do ramenej tyčinku, ktorá je na 3 roky. Na čo? Na 3 roky, aj? Ja som počul, že na 4 roky. A ja som počul, že nad 4 roky. Na 3 roky, jo. Čo je rohlík? Tam už to otrčka už zase vraz. A ty mi môžeš No, Veď to je lepšie, čo? Čo sa to má pokaziť? no. To môj kamarát, nie Aha, tam tvoj. je schovaná aj paprika. Aká? Však ale mama vie, že ju neznášam. Tak dala iba pre prechuť. Tak ti tam dala? Fakt, prechuť. Zlatá je. No zelená je tá paprika, nechcem ťa sklamať. Čo som jej dojesol, som jej vypil. Vypičala, ne. A mi nestačilo, aj víno som jej vydrbačil. Prečítaj ešte niečo. Možno žiadne, když som nechce nikdy neměla měsíčky. Ale tam zapala odpověď nejaká Romka. Ty bude môžeš. Nepočul som. Morketa, zostať. Mám odpovedať. Dobrý časopis, ale Ďuri, že? Dobro si dal, že za 40 korun. Pritom top dívky stojí 60 korun. Až neviac. Vy sa ak neznáte? Hlavne. My sme si raz kúpili zahradkára. Kamarát dala 70 korun za top dívky. Polovníka. Pritom to je od taká cenová skupina. Cenová nie. Kvalitatívna skupina. Veková skupina 16 až 18 rokov. No, ale dementi pritel. Môžu No, to je 2x15. To je 2x15. Trošku hlasnejšie čítaj. že môžu otehotniť orálnym stykem. Jatné. To sa pýta chlap. Potom to v poriadku. Ale To má taká silnú odpoveď, kvapavku. že nemôžeš. No nič. Ja, Raz sa ti to podarí. že jak vlastne zistím, že som tehotná. To si za to. Dal som ti raz fúzi. A tu je, že jak vlastne zistím, že som tehotná. Otázka číslo 2, otázka číslo 12. Som asi tehotná, co mám delať? To je časák. Áno, prečítaj si ten článok o tom, čo zavrel to dieťa na slovni. Toho z Rakúska. Robota Rakúšana. Dobrý roh. Daj si. Ja som mal pizzu, že? Dáme si naplniť. Ty si, aký sme zmenový typ? Vybaňme za pivo polku. Asi dať celé. Ja mám mega test. Kopeček, alebo Rameček, ženu, Bela, alebo Hudeček. nanu. No, ideš ja Máme test na 10. strane. Dal si test, jaký si typ, som zmenový. Môže bol tu rolíka. Jeho mama je mamina kamarátka. Koho naša mama nemá kamarát. Nie, oni boli ole, čo mali ten odznak CBNet, vieš? Jo, mamina robí v nemocnici. To hádam ani nie. To je ten Ivo. To je ten inkriminovaný život. To je ten Ivo, čo je mamina robí v nemocnici v Laborke. No, jo, blbo. Hej? Áno, To si ten Ivo, čo ti robí mamina v Laborke. ma A vy poznajú. ste aké To je tá typy? moja sestra, to je taká sprostá. Však čítaj to nahlas. To je taká sprostá. Ty si tá moja sestra, to je taká sprostá. A ešte... A ty si aký typ? Mám opäť ty. To máš je archetyp. Kopeč po Archeotyp, prototyp. Ďuro, to by si mal vedieť, akú zmrzlinu mám najradšej. My ich spolu pojedli. No To veď máš práve, aj. práve ma zarazila tá odpoveď. Že a hneď víme, na aké kľúky letíš. Ale to, na teba to sedí. Horšie, že na moja. Ty vole. Dnes máš pouti. Akurát, že o Majovi je to pravda. To tu, že na A ktorých... Majko Madáku? A počas, to je ďalšia otázka. Na ktorých druh zmrzliny by zmiela chuť práve tej, že na vodovú kávu, na ovocný pohár sporty zmrzlí na obyčajnú topečku nebo točenou? Tak teraz vieš, ako je to s pladou kávu, ne? A odpoveď máme? To víš, že tvoja... Čo tvoje chute práve prásky, aká by si chcela byť v takom jazyku? Ty sme mali s Robom a s Maťom.